Monografiu Slovenská evanjelická a cirkev v Srbsku v slove a v obrazoch zostavila Svetlana Vojničová-Feldiová, evanjelická farárka cirkevného zboru Soľany v Chorvátsku za pomoci svojho manžela, staropazovského farára Igora Feldyho. V knihe sú zastúpené všetky cirkevné zbory a filie pôsobiace v Srbsku. Zostavovateľka tejto vzácnej publikácie ozrejmila, že pôvodne sa plánovali sústrediť na obdobie rokov 1930 až do dnes, avšak mnohé údaje datujú ešte od skôr. Údaje zhromažďovali 10 ročie a do knihy svojimi príspevkami prispelo 33 autorov. Prezentácia nasledovala po kratšej duchovnej úvahe Igora Feldyho, evanjelického farára v Starej Pazove. Úvodom večierka hostí privítal domáci kňaz Martin Bajza. Duchovnými piesňami prezentáciu spestrili starší zmiešaný a ženský spevokol cirkevného zboru Kovačica 2. Pracovali sme na tejto publikácii nielen my, ale všetci naši farári, ale aj neordinovaní, ktorí tiež prispeli niektorí, najmä z Fílii, 7, skorože 8 rokov. Sme rozdelili knihu na 3 časti, ako to máme aj v našej cirkvi, 3 senioráty, a ide sa po konkrétnych zboroch podľa abecedného poradia. Tak ak smiem konkrétne, niektorý zbor znamená v úvode má všeobecné informácie, kedy bola založená osada, či je to dedina, či je mesto, do ktorej obce patrí napríklad, koľký je tu počet obyvateľov, aké je percentuálne zastúpenie Slovákov, aké je percentuálne zastúpenie evanjelikov napríklad tiež, alebo aj iných denominácií, alebo cirkvi kresťanských, alebo aj nekresťanských. Ďalej tam máme informácie, aká je to vôbec osada, či tam máme nejaké iné organizácie, aké sú organizácie tam, takže už z prvej ich polovičky alebo celej strany máte predstavu, do čoho idete, do akej dediny, do akého mesta a čo vás tam očakáva. Potom máme históriu zboru, ktorá spočiatku nás informuje o tom, ako bola osada navštívená Slovákmi, ako založili svoj cirkevný zbor, s čím čelili, s akými problémami, ako stávali si prvé cirkevné objekty, kde sa schádzali, ako to rástlo, ako napredovali počas storočí, v mnohých prípadoch sú to storočia, a pomaly prichádzame do toho obdobia, ktoré je teraz, teda do súčasnosti. Základné pramene pre túto publikáciu boli z cirkevných archívov, teda z archívov cirkevných zborov. Potom významnú časť prezentovali údaje z Adama Vereša z tej publikácie, s tým, že niektoré sa museli aj korigovať, lebo nové výskumy ukázali, že niečo, čo je tam napísané, nie je presne tak, ale je inak. Na to sa našli relevantné dôkazy historické. Potom ďalej zápisnice cirkevných zborov, matriky, fotografie, ročenky, evanjelických hlásnik a tak ďalej. Potom aj z rozprávania ľudí, aj zo všeobecne známych faktov, lebo zahrňuje každý zbor od vzniku do dnes, ale aj tieto najmä sme sa sústredili na posledných 80 rokov, čo nie je v knihe Adama Vereša, tak tu aj od tých najstarších cirkevníkov, ktorých ešte máme naživo, na základe ich spomienok a podobne. Vydanie knihy, ktorá je v slovenčine, srbčine, nemčine a v angličtine, finančne podporili Národnostná rada slovenskej národnostnej menšiny, Ústav pre kultúru vojvodinských Slovákov, Úrad pre Slovákov žijúcich v zahraničí, ako aj početní donátori z domova a zo zahraničia.